Priatelia, počujete správne. Jednoslovné spojenie 2000 eur je vašich. Maximálna špeciálna prémia pre jedného z vás v tejto chvíli. Takže kto bude ten šťastlivec? Kto bude víťaz? Výherkyňa? Kto to bude? To ešte stále nevieme, ale pevne verím, že už to každú chvíľu zistíme. Priatelia, posledné sekundy. A vidíte, opäť sa to blíži k tým 4 nulám, ale stále to stíhate. A je to tu, opäť 4 nuly, takže nevieme, priatelia, čo sa bude diať, ale ešte stále tam vidíme danú výhru. Pokiaľ vy vidíte sumu, dovtedy je v reči, ešte stále tam vidíte tých krásnych 2000 eur, to znamená, že máte šancu o túto nádhernú výhru zabojovať. Poďme hráči, jednoslovné spojenie, výhra je vaša. 2000 eur pre jedného z vás v tejto chvíli. Povedzte mi, aké slovné spojenie vám vznikne, ak použijete každé jedno písmenko, ktoré sa nachádza vedľa mňa na vašej televíznej obrazovke. Ja od vás naozaj potrebujem, aby ste použili každé jedno to písmenko. Žiadne písmenka nemôžete ubrať, žiadne písmenka nemôžete doložiť. Pozor na to. Takže vy si nemôžete len tak ubrať napríklad samohlásku E. Tak, priatelia, spúšťame časomieru teraz. Minúta. Minúta málo. To je naozaj málo, práve preto, priatelia, treba byť rýchli, prosím vás. Haló, haló? Haló? Dobrý večer. Dobrý. Nech sa páči. Je to teplý. Kto? Je to teplý Pako. Pako teplý. No. Vážení hráči, tak vy si naozaj myslíte, že by sme takéto nejaké výrazy dávali do hry? To by bolo neslušné. Aj keď si myslím, no nie je to nejak extra veľmi neslušné, ale nie je to vhodné na obrazovky, však prirodzene. Takže určite nie. Určite nie. Ideme ďalej. Ideme ďalej, priatelia. 20 sekúnd do ukončenia časomierky. Posledné sekundy bežia plynu, ubiehajú práve teraz. Stále máte šancu zabojovať o týchto krásnych 2000 eur. 2000 eur pre jedného z vás v tejto chvíli. Povedzte mi, aké slovné spojenie vám vznikne, ak zložíte, ak ho teda vyskladáte, alebo ak použijete každé jedno z týchto písmen, ktoré sa nachádzajú vedľa mňa, priatelia. Každé jedno písmenko potrebujem, aby ste použili. Časomiera opäť klesla, opäť uplynula, takže mala by nastať zmena situácie, už ale pevne verím, že tá zmena sa neudeje. Že obnova časomiery zo sebou opäť prinesie takúto nádhernú výhru. Tak čo poviete, priatelia, skúsime si ju odštartovať? Uvidíme,